Já jsem vždy tužil natáčet filmy a trvalo mi, než jsem se k tomu dostal. Aktuálně je to pole, které má velmi láká a ku kterému cítím i nějakou takovou silnou vazbu a rád by som v tom pokračoval. Čím se liší tanec, film a divadlo? Že jsem vlastně vyštudovaný činoherný režisér, který ale pracuje viac s pohybom. Takže bývá nazývaný, že som choreograf alebo tanečný režisér a aktuálne ma veľmi baví film, takže u mňa je to vždy taká ako asi skrumáž. Čím to pre mňa nie je iné a čím je to pre mňa veľmi podobné, to je určitá montáž silných momentov. V tom filme to má samozrejme tú výhodu, že človek zoberie ten najlepší take. A potom vlastně podle toho, co si zozbíral, tak si vytvára úplně novou mozaiku. A tím, že já vlastně i při vytváraní těch choreografií začínám od detailu, od maličkého momentu, od malé sekvencie a postupně to k sebe přikládám jako mozaiku. Já nezačínám akoby od akoby nahrubo nahadzovania malty alebo něčeho, ale jak to mám povedať, ale já už potřebuji mať ty malé jako keby záchytné body, které má nějak fascinu, tak toto je tam asi podobné. V čom je to jiné? Je to jiné asi hlavně v té etike, v té organizaci, protože to divadlo je taky permanentní self-development, je to trénink vzťahov, neustále se s tými istými lidmi stretávate, udržujete tu věc živou a zároveň je tam vlastně velmi neúprostně a kruté to, že to představení se nemusí podarit. Když to vlastně to, co trošku v tom filme vidím jako takovou velkou nespornou výhodu, je, že vlastně raz si to potom v té strižni poskladáte a pokud máte dost času v té strižni, kde se podle mě vytvára úplně jiný film, ještě si představoval, což mě těž baví, že člověk vždy začíná jako keby od znovu a zabudne na to, nesmí se fixovat na to, co si předtím myslel, ale musí vycházet z toho, co tam má. Tak potom vlastně je to hrozně fajn, že už to tam je a tak to je. A prostě, a já mám teraz asi také období, že potřebujem tak jako keby konzervovat a zabalit do takých pekných obalů alebo do takých pekných prostě útvarů to všecko, co robím, aby to jako keby se udržalo. Mám teraz taký pocit, jo, že je to všecko také jinak velmi pominutelné. Úplně radikálně jiné, protože efeméry vlastně vznikly tak, že my jsme mali v tom paláci Lucerna to zahrať jako představení, kde diváci mali sedět v tom paternostere a mali vlastně cirkulovat, co jsme mali povolené mezi všetkými těmi patrami. To znamená, že by vlastně voajersky nahlíželi na každé patro, vyšlo zhruba 11 sekund, při kterém vlastně vy vidíte, co se děje a ocitne se na jinom patre a doufám, že se nám to raz podarí tak to naživo urobiť. A my jsme vlastně dodržali všechny hygienické covidové předpisy, to znamená väčšia vzdialenosť než 2,5 metra mezi performerom a divákom. Diváci môžu bývať dvaja vedľa seba, ktorí sa poznajú. Do toho výťahu by sa viac než dvaja nevliezli. Všetko sme dodržali a bum, počas generálok prišlo oznámenie od hygieny. Sice formálne ste to dodržali, ale vznikol by nebezpečný precedens. Rušíme to. A ja som povedal, to proste nebudeme rušiť, my to musíme odpremierovať. Tak som vlastne volal kamarátovi Jirkovi Matouškovi, s ktorým som sa vtedy hodne kamarátil cez Aničku Polívkovú a sme zažívali niekoľko krásnych momentov ako kámoši. Zval Jirko, čo robíš, poď ideš točiť. A akože Jirka povedal, že hej. A vlastne ja som za dva dní sa Jirka vracal z Alp. Ja som za ten čas cez noc prepísal, prekopal celý scenár a začal som vymýšľať rozáberovanie, lebo bolo jasné, že nebude na to čas, jak úplne inak to celé uchopiť. No a tak vlastne to bolo také vhodenie priamo do prostred toho, kde sme proste vedeli, že sa to musí za tie 3 dní, ktoré zostávali, dokonca myslím, že 2 dní, ne, myslím 3 dní, ten tretí už nás odtiaľ vyhadzovali, že to vlastne musí natočiť. Takže to boli efeméry. Kdežto Komandér vznikal ako dopredu rozhodnutý hraný film, kde som si s dramaturgyňou Soďou, ktorý povedal, že ono by bolo asi veľmi silné, keby tie neonacistické čety, ktorými sme sa zaoberali, ktoré vlastne viedol tú neonacistickú skupinu Feuerkrag Division 13-ročný Estoniec, že by bolo vlastne veľmi zarážajúce, keby fragmenty
Z tých vlastne toľkov, čo si o nej hovorili medzi sebou, si hovorili malé deti vo verejnom priestore. A tým sme začali. A potom som si vlastne uvedomil, bacha Milo, ty teraz ideš asi do jedného z najnáročnejších vecí, pretože za prvé to je hraný film, to si v živote nerobil. Sice som študoval činohernú režiu, ale film je film. Za druhé ideš to robiť s deťmi, čož je taký veľký problém. A proste za tretie s takto nehovorovými dialogmi, ktoré sú a priori písaný čet, čož s čím by mali vlastne i dospelí herci obrovský problém, aby to znelo tak nejak. Takže vlastne ja som sa rozhodol, že sa na to musím patrične vyzbrojiť a nič neponechať náhode a 2 mesiace som s tými deťmi skúšal. 2 týždne sme ich kástovali, dával som ich rôzne k sebe, vedel som, že to musia byť veľmi silné typy, ktoré budú fungovať spolu. Veľmi dlho som vybral lokácie, pretože som vedel, že to není postavené na narratíve, ale na sile atmosféry toho priestoru, na tom, jak uvoľnené tie deti budú, aby pôsobili autenticky pri tom dospeláckom prejave. Na všetci mi hovorili, ty si sa zbláznil, proste nemôžeš natáčať, nemôžeš skúšať 2 mesiace film, to sa nerobí pri filme. A začal som počúvať také, toto sa robí, toto sa nerobí, toto môžeš, toto nesmieš. Ty tam nemáš hlavnú postavu jednu, ktorá by to celé, no to je zlé. Hej. A ja som si povedal, veď predsa film by mal byť podobné ako ten performing, kde sa ocitám, nejaký priestor na tú originalitu toho a človek to, čo si vytýči, že nechce byť narratívny, chce to stavať na atmosfére, chce to stavať na tej absurdite, tak v rámci toho musí niekam dojsť čo najďalej. Takže vlastne v tom boli tie projekty diametrálne odlišné. Ešte jedna veľká diametrálna odlišnosť bola v tom, že zatiaľ čo ten projekt Efeméry bol punk, pretože vďaka Jirkovej láskavosti všetci členovia jeho rodiny stáli za kamerou, za zvukom, pomáhali a tak ďalej. Tak toto už bolo jasné, že musí byť zorganizované. Ja som mal veľké šťastie na producenta Jana Horáčka, ktorý vlastne postavil úplne skvelý tým, ktorý bol motivovaný a hrozne všetci, proste hrozne všetkým išlo o tú vec a i tie deti boli úplne skvelé a strašne to podržali, možno i po tých 2 mesiacoch, jak sme sa do seba navzájom zamilovali a zblížili. A to tie deti cítia, že či ich rešpektujete a máte radi alebo nie pri tej práci, tak doteraz mi chýba, musím sa priznať. Tak to bolo hrozne fajn, že sme sa vlastne takto tam zišli a mal som ešte takého úžasného učiteľa, pretože ja som sa chcel naučiť to rozáberovať pre kameru. Takže Vašek Fronk, režisér, ktorý robil so mnou i Efeméry, i Komandra, bol trošku taký nervózny, lebo nemá rád, keď režisér to má tak ako presne rozáberované. Ale ja som vedel, že ja zase som začiatočník a potrebujem to mať úplne presne a dané. A potom budem improvizovať, ale musím presne vedieť, prečo takto, prečo onak, prečo nie inak, prečo tento uhol, prečo tieto veci. A vlastne zavolili sme Radima Špačka, ktorý pri mne trpezlivo ako starší brácha sedel. A v podstate mi to vysvetlo a hovorí, no tak toto je také neobvyklé riešenie, ale nechal ma v tom. Proste nechal ma v tom, nech si to sám nachádzam. Takže to bol taký ako keby aniel, ktorý cítite, že tam je a ktorý v podstate vás tak ako keby veľmi kamarádsky, ako taký brácha vlastne podporoval a vždy potom náročnom, strašne, to boli strašne dlhé a náročné natáčacie dni, tak potom vždy som ešte od neho niekedy dostal aj čočku. Takže vlastne to bol asi taký rozdiel. Áno, ja by som teraz takto veľmi silne, keď som počúval jenom iba zvukovú stopu nášho predstavenia Navždy spolu, tak ma proste veľmi silne prenasleduje ten vzťah medzi tou narcistnou matkou a tou dcérou. A to by sa mi veľmi páčilo, keby sa nám podarilo toto natočiť, ale zase úplne inou optikou. Mňa vždy baví, keď to musím zmeniť a posunúť to ešte niekam inám. Tak toto je jedna z tých prvých vecí, ale v budúcnosti by som sa nebránil ani nejakému celovečernému, kľudne i hranému filmu. Ja nelipnem na tom, že všetci sa musia neustále hýbať a skákať, alebo si lahať, alebo sedieť, alebo tak.